odštartovali prehrou s Ruskom 2-5, tvoje hodnotenie zápasu? Myslím si, že proti Kanáde sme zlepšili výkon o 360 stupňov. Obranné pásmo sme zlepšili neskutočne. Škoda, že nám tam nespadli góly. Rusi využili oslabovky a našich zbytočných faulov nemuselo to byť, ale vyrovnaný zápas. Aké náročné vlastne bolo zabudnúť na tú skutočne nakladačku s Kanadou? Tam sme boli dosť mimo ešte, ale sme sa stretli viacerí s tým top levelom, ktorý je na svete. Ale sme sa už prebrali, prečistili sme si hlavy, prebrali sme obranné pásma a išli sme ako noví hráči do toho zápasu. Strelsky ste boli vyrovnaní v súkrom a miestami aj na lade, ale keď sme dosadili k tým stranám, vlastne bol to nejaký taktický zámer, čo najviac obsychovať Rusko bránk presom? Áno, tak jasné. Proti Kanáde sme vôbec nestrieľali, sme sa nedostávali do koncoviek, sme vymýšľali. Tu sme to tlačili všetko obrany z každej pozície a škoda, že nám to tam viackrát nespadlo. No. V prvej tretine ste vyrovnali, ale potom o 16 sekúnd Rusi hneď sa ujali vedenia. Myslíš si, aké vlastne náročné bolo potom sa nejako koncentrovať na zápas? To je zrejme dosť frustrujúce. No je to náročné, keď každý hráč musí prísť na každé striedanie 100% pripravený, koncentrovaný. Keď to tak nie je, tak to dopadne. Dostaneme ďalší gól, musíme si z toho pamätávať, dávať ďalšie góly. Tri presilovky Rusi využili 2 góly. V čom je vlastne tá ruská presilovka tebe z pohľadu obrancu taká dobrá? Lebo aj v tej tretej, ktorú síce nevyužili, mali dostatok. Tak Rusi nás stále vyťahli hore a potom dávali z dola cez bránkovisko krížnu prihrávku na druhú stranu. My sme sa snažili nejak zareagovať na to, nevyšlo nám to 3-krát, ale dobre to hrali. Nevedeli sme na to nájsť dobrý spôsob. Výkon dosť solidný, dá sa na to stavať smerom k zajtračnému zápasu? No, chceme ešte zlepšiť hru, ešte viac doražať. Dúfame, že zajtra zahráme ešte 2-krát tak dobrý zápas ako dnes. Čo na Fínov bude platiť? Na Fínov? Na Fínov toto, čo dnes. Z obrany, kvalitná obrana, každý hrá 100% pripravený a 100% koncentrovaný ísť na ľad.